Máš. Nepovídz, ockoj. Povím. Joj, boha, bujak, povíš ta. Povím, mám kurvu. Zdechlaši? Počúvaj ma, ty kokot s okuliármi, už ťa mám plné zuby, si všade si ty kokot. 100 tabletov týždenne, 100 tabletov týždenne, 100... Drž už konečne piču, ty kokot! Pane Bože, keď ma teraz nevyvolá, naozaj ti hovorím, stajem sa mníškou, budem robiť farára, budem ukopávať záhrady, ja neviem, ja budem robiť všetko, Pane Bože, len nech ma nevyvolá, to tak kurva Dobrý deň, máte záujem o požičku? Nie, ďakujem. Dobrý deň, máte záujem o požičku? Pravím, že nie, ďakujem. Máte záujem o požičku? Nie, lebo Fico mi dá 1 000 000 eur! Prečo máte toľko mačky, pani Zlata? Chceš vedieť prečo? Tak poď vonku, ti ukážem. Tak ich vyjebujem do piči. Dobrý deň, moje meno je Meky Žbírka a dneska si predstavíme novú pesničku. Máš to! Ty vagabund. Marta, sluchaj, poviem si vtip. Znáš, jak vypočítaš rýchlo Žida? No, vieš, kako minakrát rýchlo z vetra, nie? Zašime dojebala, ty hlupa piča. Kamoš, takže ty podvádzaš Martinu a ona o tom vôbec nevie? Wow, kamoš, to je hrozné. Ale nehovor jej to. O, nie, neboj sa. Martina! Čože? Som Slovak a som konečne dôchodca. Mama, poď sem, ty máš lepšie oči. Čo to tam pláve? Ja tam dobre nevidím, pozri. Ty kokot, sprostý! Kokot! To je kokot! Pána Maria, ty, ktorá si počala bez toho, že by si zhrešila, daj, že by som zhrešila bez toho, že by som počala. No tak, prosím, kopni. Ja som vedela, že som neprimrala. Miloš, není to sadlo. Ochutnaj tento raw vegan koláčik bez cukru a múky. Čo? Ako to môžeš nazývať koláčom, keď v tom nie je to na cukru? Ale do prdele, vieš, aké to je zdravé? A ďalší pán na zomretie je... Robert Fico. Robert Fico. Pán Fico, pokračujte smerom k smrti budke číslo 5. Dobre, objednal som pizzu a zjedol som ju, no a? A čo teraz? Čo sa teraz urazíš, alebo čo? Však hladný som bol. Ako si mohol toto spraviť? Ja ti už neverím ti ani slovo. Daj mi pokoj. Objednám Neverím ďalšiu. ti. Hej, objednám. Ceruzkou si v uchu špáral, lovil ušný cement, do ruky mu niekto drgol, už je z neho dement.